Sledujete ranné televízne noviny s Veronikou Slámkovou a Romanou Škutovou. Dobré ráno, je chvíľa po 8 hodine a vítame vás pri krátkych televíznych novinách. Prajem dobré ráno. Začneme hneď veľmi radostnou správou. Už iba párkrát sa vyspíme a máme tu vysnívané prázdniny. Skúškové obdobie nám začína, bohužiaľ, až 9. januára. 18. decembra nás čaká v kine Hviezda, vďaka Bohu, 4. a zároveň posledný adventný koncert Roba Opatovského a Márie Čírovej. Žiaci sprostejú. Podľa výsledkov nedávnych štatistík dosahujú dlhodobo podpriemerné výsledky. Je to zlá správa pre Slovensko, ale dobrá správa pre Roberta Fica a Smer. O voličov teda nepríde ani v nasledujúcich voľbách. Potešíme všetkých študentov, nemenovaný 82-ročný pán profesor, doktor práv, kandidát vied, plukovník, magister, inžinier a zároveň doktor filozofie, taktiež docent, má zakúpený jednosmerný lístok na Severný pól. Ďakujeme za pozornosť a prajeme príjemný zvyšok dňa. Ďalej nasleduje počasie s Dominikou. Dovidenia. Dovidenia. Krásne ráno, milí televízni diváci, vítajte pri FMK Teleráne, ktoré momentálne začína. Do 8 hodiny 45. minúty tu budeme spoločne s vami a veríme teda, že aj vy nám budete robiť spoločnosť. Čakajú na vás zaujímavé témy, zaujímaví hostia, všetko zaujímavé a naozaj vás prevedieme, či už počasím alebo športom. Nech sa páči. Dobré ráno, dnes je 14. decembra, meniny má Bronislava. Želáme všetko najlepšie. Bronislava, kozy zháňa. Dneska ráno sa môžete taktiež zapojiť do našej celorannej súťaže o 1500 eur na Facebooku. Prajem pekný deň. A čo si oblečiete dnes ráno? Nech sa páči, tu je spomínané počasie. Ďakujem za slovo. Dobré ráno, vítajte pri počasí. Od severu k nám začal prúdiť studený arktický vzduch, čo sme všetci určite pocítili hlavne ráno pri zoškriabavaní okien. V Trnave nám momentálne sneží a máme -2 stupne Celzia. V Bratislave napadol 1 cm snehu a už sa v celom meste tvoria husté kolóny aut. V Banskej Bystrici je práve Adam Slobodník a ohlasil nám kalamitu. V Košiciach je príjemných 10 stupňov Celzia. A najchladnejšie máme v kuchyni na Bobrej hrádzi, kde nám už aj bobre mrznú. Stupeň záťaže na dnešný deň je 3, čo je mierna záťaž. Vietor nám bude fúkať celý deň a dúfajme, že v štúdiu nikoho neodfúkne. Dávajte pozor na cestách. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a veselé vianočné sviatky. Dobrý deň, dnes tu máme mimoriadnu tému pohľad na dva odlišné svety. Takže máme tu skupinu žien, ktoré zasvetili svoj život domácnosti a rodine a skupinu žien kariéristky alebo inak feministky. Takže prejdeme na Martinu Plačkovú, volakedajšiu známu celebritu slovenského showbiznisu. Martina, vy ste buď na šťastie alebo na nešťastie, to nám poviete vy, otehotnila v 16 a vzdali sa svojej kariéry. Povedzte nám, kto je ten vyvolený, kto je otcom dieťaťa? Všetci na to čakáme. Tak to ste ma teraz zaskočili s touto otázkou. To prišlo tak spontánne. Naozaj neviem, kto je otcom. Spontánne, no dobre. No dobre, to som nečakala, ale tak povedzte nám niečo bližšie. Ako sa vám páči život domácnosti? Veľmi sa mi páči takýto život. Stále iba varím, upratujem, vyhadzujem plienky, robí ma to šťastnou. To som ešte nikdy nepočula, ale vyzeráte šťastne. Prejdeme na vašu sestru. Ilka, povedzte nám niečo viac. Vidím, že aj vy máte brúško. Vy hádam viete, kto je otcom. No ja to bohužiaľ dobre viem. Takže bohužiaľ. No stále ma to kope a to jedno. No na moju sestru názor. No musím sa o to dieťa starať a furt. Ja nevidíte, aké mám opuchnuté nohy a furt všetko. No moja sestra vám o tom povie viac. Takže vaša sestra sa nestará o svoje dieťa, ako vraví? Áno, všetko to je na mňa. Takže všetko je na vás. Dobre, prejdeme na poslednú našu hostku. Erika, povedzte nám vy, aký máte názor na svoje sestry? Alebo či je pravda, čo vraví vaša sestra Ilka? No, čo vám budem hovoriť? Podľa mňa moja sestra absolútne nie je šťastná, však celé dni len pri sporáku vysedáva, nemá ani čo do tej huby dať. Neviem, ako chce uživiť svoje ďalšie dieťa, no celé zle táto situácia. Takže vidím, že ste šťastné tak vo teda svojom aspoň živote. my áno. Vy áno, okrem. Dobre,
Dobre, môžete si spraviť vy diváci svoj vlastný pohľad na túto diskusiu. Prejdeme k ženám karieristkám. Takže máme tu našu známu Pamelu. Pamela, povedzte nám vy, aký máte názor na druhú skupinu žien? Takže druhú skupinu vôbec nerozumiem. Ja svoj život som zasvetila kariére a vlastne chcem sa stále viac približovať, pretože si myslím, že žena a chlap môže mať takú istú kariéru. A podnikám v textilnom priemysle. V textilnom priemysle máte vlastnú firmu, áno? Tak, vlastnú firmu. Takže nemenila by ste svoj život, nezasvetila by ste život rodine a deťom? V žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Ďakujem vám za váš názor. Prejdeme k našemu ďalšiemu hostovi, a to konkrétne k Kristine. Nech sa páči, Kristina, povedzte nám vy, aký máte na to názor? Ja si osobne myslím, že je to úplne neprístupné, aby dievča v skorom rannom veku 16 rokov odložilo svoj kariérny a vzdelávací rast a zasvetilo sa jednoducho chlapom a rodine a deťom. Ja už v svojich 16 rokov som mala začiatky plánov o svojej firme, ktorá vyrába toaletné papiere, a už vtedy som jednoducho začala budovať svoju kariéru. Takže vlastne máte firmu s toaletným papierom, dobre rozumiem, áno? Áno, presne tak. A aká značka? Volá sa Vitrima. Vitrima. Prepáčte, zaujímavý názov. Dobre, o tom som ešte nepočula, určite si to kúpim. Ďakujem vám. Posledným našim hosťom je Jessica. Jessica, povedzte nám, aký máte vy na toto názor? Tak ja neviem, na čo sú tie deti. Ja si radšej kúpim novú kabelku a ja som má ten svoj modeling Páriže, takže ja neviem. Čiže vlastne vy ste modelka, ako aby to bolo všetkým jasné? Áno, my sme z bohaté rodiny, takže to sa nerieši. Takže deti a rodina nepripustné. A nejakého priateľa máte? Ne, chlapi sú sprostí. Chlapi sú sprostí. No, dobre. Takže ďakujem za dnešnú diskusiu a v prípade ďalších otázok píšte na našu facebookovú stránku FMK Teleráno a my vám na vaše otázky radi zodpovieme. To je pre dnes všetko. Ďakujem. Vítame vás späť pri našej celorannej súťaži. Zapojiť ste sa mohli o výhru 1500 €. Stačilo okomentovať náš príspevok na Facebooku. A keďže už sme v závere FMK Telerána, na linke by sme mali mať už aj výherkyňu. Halo, kto je tam? Brodislava Kozizáňa. Výborne, to je správne heslo. Gratulujeme. Kto je tam? Halo, počujeme sa? Asi nám vypadlo spojenie. Je to možné. Asi možno odpadla výherkyňa. Dobrý deň. Dobrý deň, ja som Eržika. Eržika, dobrý deň, vítajte. Vy ste výherkyňa? Áno, ja som výherkyňa. Joj, zlatá. A to ako ste teda takto prišli sem? Ja vedľa v štúdiu som upratovala, aj tu máte nejakú špinku. Aha, výborne. Tak ukážte sa nám do kamery, aby teda aj diváci videli, aká ste krásna. Dobre, tak nech sa páči. Gratulujeme za vašu výhru a odpoveď. Páči sa. Ďakujem, pani, ste zlatá. Spokojná ste s výhrou? Veľmi. Výborne, oplatilo sa zapojiť do našej súťaže. Výborne. Čo urobíte s tou výhrou? Dám deťom. Deťom budú krajšie Vianoce, však. Budú. Rómske, výborne. Gratulujeme. Ďakujem, pani. Tak, sledujte nás aj na budúce, pretože budeme